Dobrý deň. Chudnutie a strávanie jednoducho a rýchlo. V dnešnom videu si povieme viacero tém, takže poďme na to. Ako je to s nadváhou? Alarmujúce percentá ľudí s nadváhou. Podľa správy Európskej komisie a Organizácie pre hospodársku spoluprácu a rozvoj OECD z roku 2008 Slovensko je v Európe spolu s Lotyšskom na 10. mieste. To znamená, že máme 16,9% ľudí s nadváhou. Česko so 17,1% je na 9. mieste. Ako je to s chorobami? Prečo nás v dnešnom veku pokročilých technológií stále a vlastne čoraz viac zužujú rôzne choroby? Rastie počet tzv. Civilizačných ochorení, ako sú srdcové ochorenia, rakovina, cukrovka. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie WHO tieto ochorenia dnes spôsobujú viac úmrtí ako všetky ostatné ochorenia dokopy. Spoločným menovateľom je tu zlý spôsob strávania a životný štýl. Existuje jednoduchá odpoveď? Nehľadáme príliš zložité odpovede na jednoduché otázky. Skúste viac počúvať svoje telo, má vlastnú inteligenciu a signalizuje svoje potreby. Vedeli ste, že za 70% úmrtí je zodpovedné zlé strávanie? Hippokrates vyslovil raz názor. Ak telo dostane primeranú výživu, dokáže sa uzdraviť. Telo má vrodenú schopnosť regenerácie a samoliečby. Veľakrát mu to ale neumožníme. Čo teda potrebuje človek k tomu, aby bol zdravý? Odpoveď je jednoduchá. Vlastne to isté, čo všetky ostatné živé organizmy na tejto planete. To znamená slnko, vodu, vzduch, výživu, pohyb a odpočinok. Ako je to teda s vodou? Telo dospelého zdravého človeka obsahuje asi 70% vody. Väčšina ľudí môže prežiť bez jedla aj niekoľko týždňov, ale len 5 až 10 dní bez vody. Minimálne ale 0,4 litra na 10 kg hmotnosti denne by sa malo teda vypiť. Pri nedostatku vody ladviny nemôžu dobre pracovať, telo nedokáže všetok odpad vylúčiť a tak dochádza k postupnému otravovaniu organizmu. Zvyknite si piť vodu najlepšie asi pol hodinu pred jedlom, lebo voda riedi tráviace šťavy a tým narušuje trávenie. Čiže ak ju pijete počas jedla, alebo i hneď po jedle. Spaľovanie tukov sa nezaobíde bez dostatočného príjmu vody. Ale vieme, čo vlastne jeme? Rôzne zdroje hovoria, že výživa ovplyvňuje naše zdravie z 50 až 80%. Mnohé potraviny k nám musia prekonať dlhú cestu, často z opačného konca sveta. V snahe zvýšiť trvanlivosť sa používajú rôzne konzervačné látky, ktoré pri dlhodobom pôsobení poškodzujú náš organizmus. Procesy úpravy potravín spôsobujú aj znehodnotenie živín, v dôsledku toho často vzniká pocit hladu aj pri výdatnom strávovaní. Potom dostávame rôzne chute, čo je vlastne signál, že telu niečo chýba. Teplotná úprava jedla je ďalším mechanizmom, ktorý vedie k nedostatku životne dôležitých látok. Teplota nad 80 stupňov zničí všetky vitamíny, k ničeniu enzymov dochádza už pri 45 stupňoch Celzia. A ako sú na tom bielkoviny a tuky? Bielkoviny sú zdrojom aminokyselín, ktoré sú nevyhnutné pre srdcovú činnosť, nárast svalovej hmoty, lepšiu viskozitu krvi a umožňujú rýchlejšie zotavenie po fyzickej záťaži. Neesenciálne aminokyseliny si organizmus dokáže vyrobiť z iných zlúčenín. Esenciálne aminokyseliny si vyrobiť nedokáže a musí ich prijímať v strave. Ale aj nadbytok bielkovín je škodlivý, vedie k vzniku srdcových ochorení, rakoviny hrubého čreva a reumatizmu. Ako doporučená denná dávka sa vo väčšine zdrojov uvádza 1 gram bielkoviny na 1 kg telesnej hmotnosti. Pozor, treba si uvedomiť, že na 1 gram bielkovín z mäsových výrobkov prijímame 1,2 gramov tuku. Spracovanie živočíšnych bielkovín je naviac veľmi náročné na energiu a vzniká pri ňom veľa odpadu. Povedzme si teraz niečo v súvislosti s kyslosťou žalúdku a plesňami. Sacharidy fungujú ako zdroj a krátkodobá zásoba energie, zásobné látky a stavebný materiál. Nadmerný cukor však spôsobuje rast pliesní a kyslosť v črevnom prostredí, v dôsledku čoho enzymy nedokážu správne pracovať a potrava sa nestrávi. Zvyšky zostávajú v črevách, kde kvasia. To vedie k oslabeniu imunitného systému a telo sa nedokáže účinne brániť chorobám. Vyberte si, či prijímať jednoduché cukry v ovoci, ktoré obsahuje aj veľa vitamínov a minerálov, alebo radšej v presladených zákuskoch a nápojoch. Voľba je na vás. A čo s tými tukmi? Jedlo obsahujúce tuky je pre väčšinu z nás chutné.
Tuky zostávajú v žalúdku podstatne dlhšie ako bielkoviny, čo spôsobuje lepší a dlhšie trvajúci pocit nasytenia. Umožňujú vstrebávanie v tukoch rozpustných vitamínov, slúžia ako transportné médium pre vitamíny D, E, K a A. Ale v modernej strave žiaľ konzumujeme neprimerané množstvo tukov. Problematické sú najmä živočíšne tuky, ktoré obsahujú veľa cholesterolu. Ten sa potom usadzuje na stenách ciev a upcháva ich. Dôsledkom takejto modernej stravy je teda nielen obezita, ale aj ateroskleróza, srdcovo-cievne ochorenia a nádorové ochorenia. Čo nám v bežnej strave vlastne chýba? Minerály sú anorganického pôvodu a ľudské telo ich nedokáže vyrobiť. Ich najvýznamnejším zdrojom sú zelenina a ovocie. Aj v zelenine a ovoci je v dnešnej dobe obsah minerálov nižší, lebo v dôsledku intenzívneho používania umelých hnojív v poľnohospodárstve sa ich obsah znižuje až v samotnej pôde. Pre zabezpečenie dostatočného množstva minerálov je dôležitá aj schopnosť organizmu tieto minerály zo stravy prijímať, teda zabezpečiť dobrý pitný režim. Aká by teda mohla byť prevencia civilizačných chorôb? Ukázalo sa, že výskyt niektorých civilizačných ochorení, ako je obezita, cukrovka, rakovina a ischemická choroba srdca, priamo súvisí s nedostatkom vlákniny v našej strave. Spôsobuje zníženie hladiny cholesterolu v krvi, čím znižuje riziko srdcovo-cievnych chorôb. Urýchľuje prechod potravy tráviacím traktom a zlepšuje vyprázdňovanie. A tým sa znižuje výskyt zhubných nádorov. Vláknina má priaznivý vplyv aj pri redukčnej diete. Vďaka tomu, že viaže vodu, sa jej objem zväčšuje, čím vyvoláva pocit nasytenia a potláča tak chuť k jedlu. Jej pozitívne účinky možno využiť aj pri cukrovke, vďaka tomu, že napomáha udržiavať stabilnú hladinu cukru. Odporúčaná denná dávka je asi 60 g vlákniny. Ak nie sme zvyknutí na dostatočný prísun vlákniny, jej zvýšený príjem môže v počiatkoch vyvolať nafúkovanie a pocit plnosti. A teraz jeden skvelý liek zadarmo. Radi by ste boli zdraví, výkonní a mali dobrú náladu? Existuje na to jeden skvelý liek a navyše je úplne zadarmo. Týmto liekom je pravidelný pohyb. Ak sa necítime dobre, posedíme si niekoľko hodín v čakárni u lekára, podstúpime množstvo užitočných a neužitočných vyšetrení a nakoniec spokojne odídeme do lekárne s niekoľkými predpismi na zázračné pilulky. Pritom mnohým ochoreniam sa dá predísť aj vďaka takej na prvý pohľad banálnej veci, ako je pohyb. Ak sa nehybeme, mozog, srdce, svaly a všetky orgány trpia nedostatkom základnej živiny kyslíka. Dostatočným pohybom však znižujeme aj riziko vzniku rakoviny, cukrovky a hypertenzie a samozrejme predchádzame osteoporóze a celému radu ochorení pohybového aparátu. Takže to bolo všetko pre dnešné video. Viac zaujímavých informácií získate na www.zdravadieta.org alebo si stiahnite zadarmo e-book Tajné princípy prirodzeného chudnutia na web stránke zdravadieta.org/e-book.